Ďakujem pekne za slovo. Ako bolo povedané, som tu za kandidáta na prezidenta Slovenského šachového zväzu Mareka Zranického. Ešte na úvod chcem povedať, že to, že tu stojím, aj sám som trošku prekvapený. Ja osobne teda som aktuálne ešte vo výkonnom výbore Slovenského šachového zväzu, ale neplánujem kandidovať do žiadnych funkcií, a to som aj verejne deklaroval. Napriek tomu ma oslovil aj toto kandidát Fero Jablonický a musím povedať, že jeho program a prístup, akým to robím, je mi sympatický. Ale po nejakom čase ma oslovil aj Marek Zelnický s nejakou víziou a tak ďalej. Ako som povedal, do výkona výboru a podobných nejakých funkcionárskych vecí nechcem kandidovať, ale vyslovil som mu aspoň nejakú podporu. On svoju kandidatúru oficiálne oznámil pred týždňom na Žilinskej konferencii, takže nemá v tejto chvíli ešte tak pekne spracované podklady a všetko. Takže dneska sa mi dostal vlastne do ruky nejaký volebný program, ktorý ma v jeho mene poprosil, aby som vám teda v krátkosti predstavil, že o čom je. Je tu niekto, kto nepozná Mareka Zelnického? Tak sa spýtam. Výborne. Takže je to chlapec, ktorý má 28 rokov, je z Ružomberka a ja môžem nechať skolovať jeho fotku aspoň takto. V podstate on tiež veľmi dlho, ja som si teda o tom bavil a on tiež veľmi dlho zvažoval, či kandidovať alebo nie. Jeho predstava bola, že by aj mal záujem, ale nechce kandidovať, napríklad by kandidoval. A keď došla ponuka alebo nejaká vyslovená podpora zo Žilinského krajského zväzu, rozhodol sa ju prijať a kolovať. To je a v zásade toto je jeho vízia. Jeho vízia je veľmi jednoduchá. Spraviť zväz zväzom. Nechcem sa opakovať to, čo tu už bolo povedané, aby zväz bol pre členov, nevymýšľať koleso a tak ďalej, aby boli nejakým spôsobom užitočný pre členov. No a jeho program už je verejne zverejnený, takže budete si môcť pozrieť všetky jeho detaily, ale v zásade má tri hlavné piliere. Tým prvým je propagačné centrum, druhým je športové centrum a tretím je reprezentačné centrum. V zásade o tom propagačnom centre tu bolo už veľa povedané zo strany Fera Jablonického, tak ja to nechcem všetko opakovať, lebo v zásade tie body sú veľmi podobné. Túto oblasť si chcem zobrať pod svoj patronát s tým, že, ako som už povedal, slúbil som mu nejakú podporu, ale nie v žiadnej funkcii, iba proste, že mu s tým pomôžem. Druhý cieľ, alebo je športové centrum. Ja to tak v rýchlosti prečítam. Atraktívnejšia organizácia súťaží. Kto teda nepozná Mareka Zelnického, on plus minus od roku 2007 zorganizoval cez, myslím, 60 národných a dokonca nejaké medzinárodné podujatia. Minulý rok to bola Mitropa Cup, majstrovstvá Slovenska robí, či už ako dospelí a tak ďalej. Extra ligu žien, áno. Potom tu máme v tých bodoch zvyšovanie členskej základne a tieto všetky veci, čo sme už počuli, listina talentov a tak ďalej. S tým, že v rámci nejakého tímu, nehovorím členov výkonného výboru, ale tímu ľudí, ktorí by toto zastrešovali a mali by mu s tým pomôcť, uvádza Rastislava Diviaka, Igora Poláčika, Stanislava Vlčeka a sekretariát. No, potom sa dostávame k tretiemu pilieru a to je reprezentačné centrum. Hlavným cieľom reprezentačného centra by malo byť hľadanie a podporovanie talentov, dobráčov, sponzora reprezentácie, vybudovanie širšej reprezentácie žien, jednoznačnejšie nominácie, s ktorými občas boli pochybnosti. Túto oblasť má dohodnutú
že budú zastrešovať a pomáhať mu v nej dlhoročný slovenský tréner mládeže Peter Paleček a naša ženská veľmajsterka Eva Repková, ktorá má, myslím, celkom aj slušné kontakty v zahraničí. No a teraz preskočím jednu vec, ale veľa ľudí sa na ňu pýta, kde, ako, za čo a neviem, ako bude fungovať sekretariát. Tak sekretariát si predstavuje následovne. Teda zrušiť kamenný sekretariát, bola by to v zásade práca z domu. Teda chce tam ušetriť nejaké finančné prostriedky a tak ďalej. A s tým, že vlastne ten sekretariát by zastrešovali dvaja ľudia, boli by na polovičný úväzok, jedným z nich by bol ako hlavný sekretár aktuálny viceprezident Slovenského šachového zväzu Karol Pekár a zároveň by chcel ďalej pokračovať s aktuálnou zamestnankyňou sekretariátu Blankou Ruskovou, ktorú teda poznám osobne, vy asi nie, ale je to naozaj pani na svojom mieste a odviedla neskutočnú prácu. Keď sa dostanem k tomuto bodu, spomeniem ešte 4 veľmi dôležité veci, na ktoré sa častokrát pýta šachová verejnosť, na to dotazy na diskusných porách a tak ďalej. Takže tuto by som odprezentoval krátkosti postoj Marka Zárnického k týmto bodom. Prvý bod je GPX-ka. Asi poznáte všetci, keď niekto nepozná GPX, náborovú súťaž. V tej chce hlavne posilniť kompetencie organizátorov, neustále propagovať, podporovať projekt nie iba finančne, ale mediálne. Potom je tu CIS. Jeho predstava je prehodnotenie efektívnosti tohto programu, tohto projektu, snaha o nejaké nastavenie, ale hlavne nastavenie toho projektu tak, aby bol nejakým spôsobom samofinancovateľný, aby nebol dotovaný zväzom. Tretia oblasť, ktorá tu už bola dneska spomínaná, sú akadémie, či už národné alebo regionálne. V zásade jeho predstava je preniesť túto zodpovednosť na krajské zväzy a na národnej úrovni mať vlastne iba podporu týchto talentov. No a posledný bod je povinná ženská, respektíve juniorská šachovnica, ktorý hovorí nie. Toľko v krátkosti program, ešte tu boli nejaké body o financovaní, ale to sú také predvolebné omáčky, že zloženieme sponzorov a tak ďalej. Ale ja by som chcel teda vlastne máme taký jeden vytlačený list, vlastne predstavenie jeho týmu. Aktuálne vo výkonnom výbore Slovenského šachového zväzu je, alebo bolo 9 členov? 9. Bolo 10 či 9? No, tak sa to vydalo. OK, takže aktuálne jeho predstava je, že výkonný výbor by mal mať 5 členov, teda ak bol zvolený, on bol prezidentom a jeho nominanti sú na viceprezidenta Eva Repková a členové výkonného výboru Igor Poláčik, Rastislav Diviak a Peter Paleček. Takže ďakujem za pozornosť, toľko za Marka Zárnického.